Volal mi známy a vraví, že prídeš do Krausa a ja, že ako čo? A on, že no tak ako uklízečka. A ja, že jasné, prídem. A potom sme zložili telefon, pochopila som, že idem ako hosť a nie ako uklízečka. A hrozne som sa tešila a píštela, pretože je to po 8 rokoch. Takže som zvedavá a aj som trocha nervózna. Ale to ja vždy. Netuším. Aj som si hovorila, že na čo? Že vlastne som zvedavá, som zvedavá. Ja mám rada vzťahové témy, to ma bavia, takže určite by som sa ho pýtala na vzťahy, na možno rady kariérne, ako si drží nadhľad a odvahu a chuť a všetky takéto veci. Mám trému trošku, ale takú príjemnú, že není to, že strach, ale je to také, že čo sa bude diať, lebo naposledy som tu mala takú trému, že som postracala prstenie. Chvála Bohu, dnes už mám také pevnejšie, tak snáď ich nestratím tentokrát. Ďakujem.